Dobrý deň, vítajte na ďalšej videolekcii z nemčiny. Dnes si porozprávame o člene neurčitom v nominatíve. Najprv si povieme pádové otázky nominatívu. Wer ist das, teda kto je to, a was ist das, teda čo je to. Člen neurčitý má tieto tvary. V mužskom rode je to tvar ein, ktorý sa v slovenčine niekedy môže prekladať ako jeden alebo nejaký. Pre ženský rod eine, teda jedna nejaká, pre stredný rod ein, teda jedno nejaké. Všimnime si, že tvár mužského a stredného rodu je rovnaký a v ženskom rode sa vlastne pridáva len toto e. Pozor na rozdiel od určitého člena, neurčitý člen plurál nemá, neexistuje. Nemôžeme podať jedny nejaké. V nemčine sa to nedá. Tam, kde sme použili v jednotnom čísle člen neurčitý, v množnom čísle žiadny člen nedávame. K významu a použitiu člena neurčitého treba dodať ešte niekoľko poznámok. Používame ho vtedy, keď hovoríme o neznámych veciach alebo osobách a hovoríme o nich prvýkrát. Keď sa o nich prvý raz zmienujeme alebo v texte o nich prvýkrát píšeme, čítame, tak vtedy používame člen neurčitý. Pri ďalšom rozprávaní o tej istej veci už treba použiť člen určitý. Neurčitý člen, podobne ako určitý, určuje rod a pád podstatného mena. A samozrejme treba opäť dodať, že rody v nemčine a rody v slovenčine podstatných mien sa nezhodujú.